Ja poznám ilustrácie od Miroslava Cipára iba z knižky Osmienko, ktorú som čítala, keď som bola malá, ale pokiaľ by som tam videla aj takéto obrázky, tak by ma na nich zaujali, že sú z viacerých rôznorodých materiálov a tvarov. To sa mi na tom páči a myslím, že by to bolo veľmi zaujímavé. Počúvate podcast Oči do Korán, ktorý vám bude prinášať rozhovory o umeleckých dielach. Tento podcast vznikol vďaka spolupráci s Galériou mesta Bratislavy, ktorá poskytuje diela zo svojich zbierok a aktuálnych výstav. V úvode ste mali možnosť počuť opis diela od náhodne oslovených ľudí, neskôr nám o ňom porozpráva samotný autor, autorka alebo teoretik umenia. Moje meno je Monika Pasko-Mikišková a budem vás prevádzať týmto dobrodružstvom spoznávania umenia. Dnes sa budeme rozprávať o tvorbe Miroslava Cipára, dizajnéra, maliara, typografa, kaligrafa a v neposlednom rade ilustrátora, ktorý výrazne ovplyvnil vizuálne vnímanie niekoľkých generácií cez početné knihy a magazíny venované deťom. Rozhovor budem viesť s teoretikom Janom Královičom, ktorý sa dlhodobo venuje histórii knižného umenia na Slovensku a u Miroslava Cipára ho oslovila jeho ilustrátorská tvorba zo 60. rokov. Vítaj, Jan. Ďakujem. Na úvod si trochu predstavme Miroslava Cipára pre tých, ktorí sa s jeho menom ešte nestretli. A aj keď Miroslav Cipár je pomerne známy, v skratke sme spomenuli jeho široký záber. Skúsme si teda vymenovať, čomu všetkému sa Miroslav Cipár počas svojho života venoval. Tak ďakujem za pozvanie. Ty si vlastne už v tom úvode vymenovala viacej profesí, ktorým sa Miroslav Cipár vlastne venoval. Čiže bol ilustrátorom, maliarom, sochárom, tvorcom typografických vlastne návrhov, grafickým dizajnérom a bol teda veľmi ako keby univerzálnym tvorcom. Treba teda povedať, že Miroslav Cipár, on sa vlastne narodil v roku 1935, už je teda v roku 2021 vlastne zomrel a za ten bohatý život mal skutočne tú tvorbu veľmi, veľmi rozsiahlu, veľmi vlastne ako keby komplexnú a vlastne súvisí to možno aj s jeho takým akoby životom alebo vôbec tá jeho tvorba v podstate, alebo ten záujem o výtvarné umenie začal ešte kdesi ako na gymnáziu, ktoré vlastne študoval v Žiline. Hoci on teda pochádza z Kisúc, alebo je teda Kisučan. A po neúspešnom hlásení sa na vysokoškolských umení v Bratislave sa dostal najprv na pedagogickú fakultu a potom neskôr teda po 2 rokoch vlastne prestúpil alebo dostal sa na Vysokú školu výtvarných umení, kde absolvoval školenie u Vincenta Hložníka, Desidera Miliho a myslím, že končil u Petra Matejku, čiže mal vlastne takú aj grafickú, aj tú maliarskú prípravu, čo ho možno podmienilo alebo podnietilo k tým viacerým médiám, ktorým sa v podstate akoby venoval. Čiže tá jeho tvorba je taká dosť ako keby rozkročená, čiže nedá sa možno nejak jednoznačne uchopiť, ale od konca 50. začiatku 60. rokov on vlastne začal aj takou ako voľnou tvorbou, silne ovplyvnenou trebárs ako novou figuráciou, trochu aj takými ako neosireálnymi elementami. Neskôr potom od 60. rokov on začal veľmi intenzívne ilustrovať, to je možno taká najvýraznejšie vlastne spektrum alebo nejaké najvýraznejšie médium, ktorému sa venoval. A tam samozrejme tá ilustrácia má také špecifikum, že sa vlastne vždy prispôsobuješ zákazke, alebo vlastne prispôsobuješ ako keby aj tomu textu, čo v podstate Miroslav Cipár veľmi dobre ako keby vedel, ale paralelne s tým vlastne pokračoval aj vo svojej voľnej umeleckej tvorbe. Pred pár rokmi v Galérii mesta Bratislavy bola vlastne výstava, ktorá bola zameraná na jeho maliarskú tvorbu, kde je vlastne vidno, že on skutočne mal taký ako široký záber od nejakej také ako novofigurálnej až takej informelovej podobe vlastne až k nejakej ako figurácii. Čiže tá jeho tvorba je skutočne pestrá a potom neskôr teda v 70. 80. rokoch častokrát aj oslovovaný na tvorbu lôk alebo teda nejakých logotypov pre rôzne inštitúcie. Možno k tomu sa vlastne aj neskôr ako keby dostaneme. Čiže skutočne tá vlastne tvorba je v jeho podaní pestrá. Mm-hmm. My sa v tomto podcaste zameriame na jeho ilustrátorskú tvorbu. Ty už si to trošku načrtol, že začal pomerne skoro. Do ktorých rokov môžeme vlastne situovať počiatok jeho ilustrátorskej tvorby? To je taká prvá realizácia, ak teda opomeniem nejaké príležitostné časopisecké realizácie, ktoré boli už niekedy v polovici 50. rokov, tak taká prvá knižná realizácia bola knižka Hra pre tvoje modré oči, vlastne na ktorú Miroslava Cipára vlastne oslovil aj autor Ľubomír Feldek. V tom čase bol vlastne Miroslav Cipár ešte študent a tá kniha má aj taký ako zaujímavý osud, keďže ona bola vlastne napísaná v 57. a v 58. mala výjsť, ale
nejakých aj ideologických dôvodov toho autora, teda spisovateľa, vyšla vlastne taká ako kritická recenzia na tú knihu, ktorá v podstate ešte ani nebola ako vytlačená a na základe vlastne tejto ako recenzie bola by zakázaná, celý ten náklad bol vlastne skartovaný, napriek tomu, že kniha bola vlastne pripravená do tlače a ilustrácie boli vlastne realizované. Takže je to vlastne kniha, kde sa vlastne zachránilo zo pár tých kusov, ktoré potom sa stali takými ako nejakými raritnými bibliofilskými kúskami a tá knižka vlastne asi 2 alebo 3 roky dozadu vlastne vyšla ako reprint teda s tými pôvodnými Cipárovými ilustráciami. Čiže to sme v roku 1958 a potom už v 59. 60. už je teda Cipár ešte teda stále v podstate ako študent. Už realizoval teda viacero kníh v spolupráci so slovenskými spisovateľmi alebo spisovateľkami. Čiže ale tá prvá tak ako vážna kniha bola v tom 58., ktorá sa ale nedostala na pulty knihy pectiev. My keď sme sa rozprávali o tomto rozhovore, ktorý budeme viesť, tak si mi spomenul, že ty sa zameriavaš práve na 60. roky v jeho tvorbe ilustrátorskej. Prečo ťa oslovili práve 60. roky? No, tie 60. roky sú pre mňa ako veľmi zaujímavé obdobie v rámci širokého spektra umenia, teda nie iba výtvarného, ale čo sa týka ako keby Miroslava Cipára, tak v tých 60. rokoch cítim skutočne ako keby experimentovanie s rozličnými aj formami, aj s rozličnými, treba ako grafickými alebo vôbec výtvarnými technikami, že je to vlastne obdobie, ktoré je veľmi pestré v jeho tvorbe. Čiže objavujú sa, ako som spomínal, tú knižku Hra pre tvoje modré oči, vlastne ilustrácie, ktoré sú v pasteli, objavujú sa vlastne litografické ilustrácie, objavujú sa linorit, objavujú sa v podstate akoby koláže, ktoré sú vôbec pre tie 60. roky takým ako médium, ktoré je pomerne ako frekventované. A vo všetkých týchto technikách, alebo niekedy sú to vlastne kombinované techniky, hľadá ako keby nejaký výrazný, alebo nejaký ako výrazový prvok, ktorý charakterizuje ten text, keďže ilustrácia je vždy nejakým spôsobom ako zviazaná s tým textom. A ešte mi teda ako príde zaujímavé, a to je možno cítiť v tých detských knižkách, hoci teda ilustroval aj obálky kníh pre dospelých, že oni vlastne tie knihy, ja si to občas overujem ako keby na svojom synovi, sú pre deti pomerne komplikované, alebo tie ilustrácie, keďže oni nie sú nejakým spôsobom ako doslovné, čiže nevysvetľujú ten text nejakým ako keby priamym spôsobom a sú veľmi tak akoby referenčné, veľmi také znakové. Čiže pre dospelých možno aj vizuálne ako keby atraktívne, ale pre toho detského diváka síce rozvíjajúce jeho imagináciu, ale neposkytujú vlastne tak ako nejaký doslovný obrazový preklad toho textu. Čiže to je napríklad pre mňa ako keby zaujímavý vlastne akoby spôsob. A keď sa ešte dostanem k tým kolážovým ilustráciám, ktoré tvoria vlastne najčasť tej tvorby 60. rokov, tak je to vlastne spôsob, ktorý mi príde na jednej strane ako keby veľmi spontánny, veľmi hravý. On používa častokrát tak ako prestrihávané papiere alebo farebné papiere, alebo dokonca odpad z tých farebných papierov, z tých tvarov, ktoré vlastne vystrihuje a potom ich ako spätne používa. Zrazu je to taká nejaké ako výtvarné dielo, ktoré pôsobí veľmi akoby nahodilo, až tak ako surovo možno, ale zároveň má pre mňa veľmi takú akoby atraktívnu estetiku v tom, že je v podstate ako zložené z nejakého sveta, ktorý existuje, ktorý vlastne on roztrihá a vytvorí z neho nejaký vlastne akoby iný svet, hej? Že siahne po tom, čo je a vytvorí vlastne prostredníctvom vlastnej fantázie ako keby nejaký nový obraz. Čiže tento motív práve ako keby kolážovania reality je pre mňa ako veľmi zaujímavý aj v súvislosti s Miroslavom Cipárom. Do jeho ilustrácií veľmi presakuje to voľné umenie, ktoré je cítiť, že má k nemu vzťah. Áno, aj vlastne tam ako cítiť skutočne ten široký akoby rozptyl, alebo aj znalosť tých rôznych, ako som to aj vlastne v úvode spomínal, že on prešiel aj tou grafickou, aj tou maliarskou prípravou, čiže znalosť vlastne akoby rôznych techník a technológií, čiže určite to tam vlastne akoby cítiť. Ale samozrejme sú tam možno aj tak ako dobovo podmienené veci, že skutočne tá koláž, tak ako bola trebárs výrazná koncom 20. alebo začiatkom 30. rokov, tak sa potom koncom 50. začiatku 60. rokov opäť vrátila ako taká metóda, ktorá bola pomerne výrazná. Objavuje sa teda aj u iných autorov alebo autoriek, nie je to nejaká jedinečná pozícia Miroslava Cipára, ale je práve ako keby zaujímavý alebo taký výrazný takouto ako trochu raw alebo takou surovou ako estetikou. No, pre náš podcast sme vybrali ilustrácie knihy Miroslava Váleka Veľká cestovná horúčka pre malých cestovateľov, ktorá v prvom vydaní vyšla v roku 1964. Čo by sme na tejto knihe mohli vyzdvihnúť? No, myslím, že pre tú knižku platia niektoré tie charakteristiky, ktoré som vlastne spomínal.
teda práca s kolážou. Prvé vydanie vlastne vyšlo v roku 1964 a častokrát on pracuje vlastne s kolážou, už som teda spomínal tú papierkole, čiže s nejakou papierovou kolážou alebo s farebnými papiermi. Ale v prípade teda tejto knihy on používa aj vystrihovanie z rozličných ako módnych časopisov, kde vystrihuje rôzne ako dezény, alebo dokonca pracuje akoby s nejakými textilnými motívmi, ktoré vlastne akoby vlepuje, čiže v origináli má tá koláž aj skutočne taký ako reliefný charakter. A práve to prisvojovanie si treba z tých textílií, dezénov, akoby nejakých zvláštnych akoby foriem, niekedy až takých op-artových, tak podľa mňa vytvára takú ako zaujímavú, veľmi pestrú estetiku. A je teda zaujímavé, že tá knižka, teda ako si spomenula, vyšla prvýkrát v roku 64, ale potom vyšla na novo vlastne v 70. rokoch, v 77., kde on ju vlastne akoby kompletne preilustroval, čiže k válkovým textom tej knihy Veľká cestovná horúčka s podtitulom Pre malých cestovateľov vlastne vytvoril úplne ako keby nové ilustrácie, čiže mal ako keby potrebu v tých 70. rokoch sa už vyjadriť vlastne k tým textom inak a už to teda ilustrácie, ktoré sú tvorené vlastne takou gvášovou vlastne technikou, čiže aj tuto je možno na tomto príklade vidieť, že on skutočne vie akoby ilustrovať aj rovnaký text rôznymi ako keby spôsobmi. To je zaujímavé. A zároveň to bola pravdepodobne populárna knižka? Áno, hej. Tá v roku 64 ona mala potom ešte teda do tlače. Ja mám teda túto výtlačok vlastne, ktorý je z roku 1968 a potom tá neskôr v tých 70 rokoch mala teda množstvo, neviem teda presne koľko vlastne vydaní, keďže sa tie náklady vlastne rozpredali, takže... V spojitosti s ilustrátormi je taká vec, že niekedy spolupracujú s niektorými autormi častejšie. Mal aj Miroslav Cipár počas svojho života nejakého autora, s ktorým spolupracoval viac ako s ostatnými? No, určite jedným z takých najfrekventovanejších autorov vzájomných spoluprác, alebo teda spolupráce je Lubomír Feldek. Už som spomínal aj v prípade tej prvotiny, ale tá vzájomná spolupráca vlastne Cipára s Feldekom bola na množstve vlastne ako iných kníh. Spomínal som teda túto hru Pre tvoje modré oči, ale potom teda ďalšie aj nejaké knižky takých ako leporelového charakteru vlastne pre deti, ako kuchárska kniha pre deti, alebo potom ďalšie Veselý album zvierat, Hviezdičková rozprávka, Jantárový svet a teda ďalšie knihy, nebudem ich vlastne všetky menovať. Jeden je taký ako zaujímavý projekt, ktorý sa teda objavuje iba ako takom návrhu a potom sa ako nezrealizoval. To je knižka, ktorá sa mala volať Vyletela gula z diela. A bolo to v podstate ako leporelo pre deti, ktoré malo vlastne v strede toho formátu takú dieru, teda ako prerazenú dieru. A tá kompozícia tých jednotlivých ilustrácií a vlastne aj textov bola vždy nejakým spôsobom ako komponovaná podľa tej diery, ale vlastne aj súvisela s nejakou, aj tie texty súvisela vždy s nejakou dierou, jamou alebo nejakým priezorom alebo niečím. Ale tá kniha sa teda bola pripravená do tlače v roku 1968, ale tie vtedajšie technické možnosti vlastne neumožnili ju vydať, takže vlastne nikdy nevyšla a je iba keby návrhu. Čiže to je možno jeden z takých autorov, ktorého treba v prípade Miroslava Cipára spomenúť, a to je teda spolupráca s Lubomírom Feldekom, ale je zaujímavé, že on častokrát spolupracuje aj s mnohými teda autorkami, hlavne teda detskej literatúry, s Máriou Ďuričkovou, Klárou Jarunkovou, Eleonorou Gašparovou, s Kristou Bendovou, treba na Osmiankovi, alebo teda, ako sme už spomínali, s Miroslavom Válkom, teda nie iba na jeho Veľkej cestovnej horúčke, ale treba aj na inej vlastne jeho zbierke pre deti do Tramtárie. Pri obrovskej flexibilite a schopnosti teda prisúdiť každej knihe osobitý štýl, je niečo, čo Cipárove knihy spájalo? Čo bolo dominantné vlastne vo všetkých knihách? No, Miroslav Cipár je pre mňa v niečom vlastne ako keby neuchopiteľný, keďže on sa skutočne dokáže veľmi flexibilne prispôsobiť rôznemu akoby formátu a rôznej typológii čitateľa alebo čitateľky, či je to detský alebo dospelý čitateľ. Ale napriek tomu je vlastne vždy rozpoznateľný. Hej? Že podľa mňa je to v nejakom ako veľmi hlbokom záujme o kresbu alebo vlastne ako nejakú líniu, že tá línia je veľmi taká až kaligrafická. A možno to trochu vychádza aj jednak z jeho poznania a záujmu treba z jeho východnej kultúry, ale ak by sme chceli zostať doma, tak on vlastne pochádzal z rodiny druhotenkárov, ktorí tam vlastne v Kysuciach robili vlastne nejaké druhotené košíky alebo nejaké druhotený riad.
kde vlastne taká tá ornamentálnosť alebo taká niekedy až taká ako prebujnenosť tej línie vlastne prítomná. A dokonca tá línia alebo taká oblosť vlastne tej línie nie je prítomná iba v jeho grafických alebo nejakých rezemných prácach, ale treba aj v tých kolážach, že vlastne vidno to na tom, ako strihá tú koláž, alebo že tam je taká ako nejaká ako dekoratívno zvláštna, alebo taká secesná ornamentálnosť. Tak to je pre mňa možno také ako typické, ale nedovolil by som si to ako vyabstrahovať úplne iba na taký ako jeden motív, keďže on je skutočne ako veľmi flexibilný a tým, že tá jeho tvorba je od toho roku 1958 až do roku 2021, keď teda zomrel, on v podstate až do smrti tvoril veľmi, veľmi aktívne, tak ten diapazon je tak široký, že sa to potom ako ťažko abstrahuje teda iba na nejaký jeden taký ako výrazný prvok. Ale ja si myslím, že kto pozná teda diela Miroslava Cipára, tak vždy ako keby rozpozná, že to vlastne tá ilustrácia alebo tá grafika je od neho. Mm-hmm. No, čo je ale veľmi dominantné na tých ilustráciách je práve písmo, s ktorým narába a možno to by mohol byť, že to písmo je také veľmi jeho, teda aspoň mám pocit, že je veľmi ľahko rozpoznateľné. Zaujímavá poznámka, alebo vlastne taká dobrá vlastne téma aj možno k tomu poznávaciemu znaku, že to písmo častokrát je vlastne veľmi dominantné aj v prípade nejakých ilustrácií alebo obalov kníh. On si ho častokrát navrhuje vlastne sám. Častokrát dokonca vytvára ako nejakú typografickú ilustráciu, čiže nejaký obrazec je vlastne tvorený z písma, ako takým kaligramatickým spôsobom. To sa napríklad vyskytuje v niektorých jeho knihách, napríklad v takej knižke Veselé čítanie zo 60. rokov. Čiže ten vzťah kaligrafii ku kaligramu, k písmu, k typografii v tých 60. rokoch treba aj k takej tej ako silne serifovej, westernovej typografii. Tam je vlastne akoby cítiť. A to písmo je skutočne akoby výtvarným znakom v prípade mnohých Cipárových prác, čiže to je možno veľmi dobrý point. A ešte to písmo je teda veľmi dôležité, alebo zohráva rolu v ďalšej z tých mnohých médií, ktoré sme spomínali. A to sú teda logá, alebo logá pre rôzne inštitúcie, ktoré vlastne Cipár v 70. 80. rokoch hlavne, ale potom aj neskôr 90. navrhoval. A možno si ich môžeme aj vymenovať. Vieme, že navrhol pre Galériu mesta Bratislavy, ale aj pre Slovenskú národnú galériu a pre ktoré ďalšie inštitúcie? Hej, mnohé sú teda známe, ale dodnes používané, že dodnes ich vlastne tie inštitúcie používajú, ako je SNG alebo GMB. Pre bratislavské hudobné slávnosti existovali, vlastne častokrát robil tie logá vo viacerých návrhoch a potom teda tá komisia alebo tá inštitúcia si teda nejaký z nich vybrala. Známe je asi pre logo pre Biennále ilustrácie Bratislava, pre Slovenský syndikát novinárov a mnohé ďalšie teraz mi ako nenapadnú. Tiež je tam ako prítomné možno taká, ako som spomínal, tú takú zvlnenú líniu alebo proste nejaká ako taká hra nejakým typografickým obrazcom, to je treba prítomné aj v tom logu Slovenskej národnej galérie. To bolo vlastne pre ňoho akoby dôležité, že to písmo je zároveň vlastne aj obraz, hej, akože ten vzťah medzi písmom a obrazom alebo slovom a obrazom je pre ňoho v tých logách dôležitý. Samostatnú kapitolu tvorí jeho časopisecká tvorba. Pravidelne sa jeho ilustrácie objavovali vo viacerých časopisoch nielen pre detské publikum. Do ktorých časopisov prispieval? V podstate Miroslav Cipár už tie prvé realizácie sú niekedy z tej polovici, tesne po druhej polovici teda 50. rokov. Predovšetkým teda pre detské časopisy. V tom čase to bol Včielka, Ohník, potom do 69. začalo vychádzať na novo Slniečko, ktoré malo myslím, že od roku 50 takú pauzu. Časopis, ktoré teda vychádza dodnes. A možno tam by som upozornil ešte na jednu takú ako veľmi populárnu rubriku, ktorú vlastne Miroslav Cipár spolu s Máriou Ďuričkovou vlastne ilustrovali do tohto časopisu Slniečko, a to je Jožko Mrkvička, alebo to je vlastne taký ako príbehy o Jožkovi Mrkvičkovi, vlastne druhákovi alebo tretiakovi a jeho takých ako každodenných strastiach a radostiach, ktorá potom vyšla vlastne aj knižne v roku 1972. A čiže je to určite teda ilustrované do detských časopisov, ale nie len. Bol vlastne tvorcom obálok aj tvorca ilustrácie pre teda dobovo veľmi ťažiskový časopis, hlavne v 60. rokoch pre časopis Mladá tvorba, alebo sa teda objavujú jeho ilustrácie aj v nejakých iných časopisoch, napríklad Knižnom magazíne, ktorý vychádzal vlastne v druhej polovici 60. rokov a v ďalších.
Aj v Rohači, nie? A v Rohači, hej, ďakujem za pripomenutie, aj v Rohači. A Miroslav Cipár bol aj veľmi spoločensky aktívny a vďaka svojej práci počas komunizmu aj cestoval. A môžeme si povedať niečo viacej o jeho aktivitách vlastne spoločenských? Tak asi je známe to, že 19. novembra 1989 také dôležité stretnutie výtvarníkov, kde sa potom ako spísalo vlastne také ako vyhlásenie, ktoré sa vymedzilo voči tomu tej agresii, ktorý bol teda 17. novembra v Prahe, uskutočnil práve v ateliériu Miroslava Cipára. On sa potom stal aj takým ako aktívnym činiteľom vlastne tej časti verejnosti proti násiliu, vlastne za tú výtvarnú obec. Ale pokiaľ sú teda moje vedomosti, po roku 1990 vlastne sa už nejakým spôsobom ako keby politicky neangažoval. Tým nechcem povedať, že sa ako neangažoval nejak ako občiansky a začal sa teda viacej venovať, alebo teda opäť naplno venovať voľnej tvorbe. Čiže čo sa týka vlastne toho jeho angažovania, potom spomínal, že sa neangažoval politicky, tak samozrejme aj v rôznych ako iných sférach, či už je to v nejakej občianskej spoločnosti, ale v nejakých neziskovkách, kde častokrát vlastne aj vypomáhal, aj vlastne vytváral pre nich tiež, myslím, aj nejaké logotypy alebo tam nejakú vizuálnu identitu. Čiže v tomto ohľade bol skutočne akoby angažovaný. No a celkom na záver sa možno môžeme pristaviť pri tvojom záujme o knižné umenie. Ty teda nesleduješ len Miroslava Cipára, ale mnoho autorov, ktorí vlastne spolupracovali s literátmi, tvorili pre knihy. Kde vznikla táto tvoja fascinácia knižným umením a kde ťa zobrala? Ja sa priznám, že pre mňa ten Miroslav Cipár bol vlastne v tomto nejakým spôsobom iniciačný, že keď som začal zbierať detské knižky, hlavne z toho obdobia konca 50. 60. rokov, teda z takého toho pobruselského obdobia, povedzme, teda po Expe v Bruseli, ktoré malo taký ako dôležitý význam pre grafický dizajn, tak vlastne v tomto období som sa stretol teda s ilustráciami Miroslava Cipára, aj či už v detských časopisoch, alebo potom tých knižných. A začal som teda jeho ilustrácie vlastne tých 60. rokov nejakým spôsobom zbierať a dosť ma vlastne bavila práve ilustrácia, ktorá je založená na či už fotomontáži alebo koláži, ktorá, ako sme ju teda spomínali, sa objavovala vlastne v tom československom prostredí, ale nielen československom prostredí 60. rokov. A postupne som teda zisťoval, že týmto spôsobom teda pracovali viacerí výtvarníci, ako Michal Studený, alebo ako bol Jano Mráz, ako bola Irena Tarasová, Alojz Klimo a mnohí teda ďalší. Čiže ma v podstate akoby zaujímal ten spôsob ilustrácie práve takého toho ako vyberania z toho sveta a zostávania z toho sveta ako nejaký vlastný obrazový svet alebo nejakú vlastnú ilustráciu. A postupne sa to teda rozšírilo aj na takú, nie iba na tú slovenskú produkciu, ale povedzme na tú československú provenienciu, čiže tam som začal vlastne nachádzať rôzne ako keby analógie, ktoré, teda výtvarné analógie medzi jednotlivými autormi a autorkami, ako napríklad Zdeněk Seidl, ktorý je vlastne v mnohých ukazovateľoch treba spodobný práve Miroslavovi Cipárovi, aj čo sa týka vlastne tých kolážovaných ilustrácií, aj čo sa týka nejakej práce vlastne akoby s líniou alebo s takou s kresbou. Čiže práve ten môj záujem bol, alebo respektíve Miroslav Cipár zohrával v tom mojom záujme alebo v tom mojom zberateľskom záujme nejakú kľúčovú rolu. No a postupne sa teda rozširoval, až som si teda zaplnil knižnicu aj teda detskými knižkami, ktoré teraz, keď je môj syn, má vlastne ako 7 rokov, tak častokrát ako vyťahujem a snažím sa teda overovať to, že nakoľko je ten môj vkus alebo tie moje estetické kritéria kompatibilní s tým, čo sa páči jemu a zistujem, že sme teda úplne ako inde, že mu sa páčia úplne teda iné veci. Ale tá knižnica teda s tými detskými knihami naďalej zostáva, hoci teraz sa už ten môj zberateľský záujem trochu ako profiluje inde, ale určite je to, považujem to v rámci vôbec ako keby slovenskej kultúry, ako tú knižnú kultúru alebo ilustráciu, alebo možno môžeme hovoriť o celkovo československej, keďže vtedy sme boli spoločný štát, za takú veľmi silné médium alebo vlastne takú silnú scénu. Mm-hmm. No a nemôže to byť spoločensky podmienené aj tým, že počas komunizmu práve voľné umenie nemalo toľko priestoru, koľko by si prijalo alebo zaslúžilo a práve veľa maliarov sa sústredilo na ilustráciu, pretože to bolo akceptovateľné? Áno, hej, to
To je určite jedna z príčin. Jednak tie knižné redakcie boli častokrát takými trochu ako keby oázami pomerne takého slobodného prostredia, lebo mnohí aj autori, ktorí treba ako nemohli slobodne tvoriť, tak boli odsunutí ako keby do knižných vydavateľstv, stali sa treba ako výtvarnými redaktormi a podobne. Potom volali vlastne autorov, ktorí nemohli byť ako keby úplne viditeľní na scéne alebo vystavovať v tých oficiálnych galériách, nemohli alebo nechceli, a ktorí sa potom začali intenzívne venovať práve ako keby knižnej tvorbe. I tu máme ako mnohé príklady Desiderto, Jana Želibská, ktorá mnoho vlastne akoby ilustrovala. A okrem toho teda existuje aj silná ilustrátorská vlastne scéna práve z tej Hložníkovej ako keby školy, ktorú potom neskôr teda preberá ten ateliér pro Hložníkovi Albin Brunovský. A to je vlastne ako keby veľmi silná generácia, ktorá v podstate končí niekedy okolo pred polovicou 60. rokov, podobne ako Miroslav Cipár. I tam je vlastne Viera Gergelová, Viera Bombová, Jan Lebiš, Teodor Šnicel, teda ďalší ako keby autori. A samozrejme potom ešte tú scénu posiluje vlastne to, že vzniká teda Bienálna ilustrácie Bratislava, čo bola vtedy v tom čase teda veľká ako medzinárodná výstava, medzinárodná prehliadka. Takže skutočne sa aj na tú knižnú kultúru... Ktoré bol Cipár spoluzakladateľom, hej. Takže sa na ňom vlastne ako keby dbá. A možno je trochu akoby v tieni práve tej galerijnej prevádzky alebo také tej požiadavky na nejaké ako propagandistické umenie, ktoré potom teda opäť v tých 70. rokoch ako keby nastalo, že tá knižná ilustrácia, ako hovoríme teda ilustrácii, si drží stále tak ako pole pomerne slobodného média. Mm-hmm. No, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a som rada, že náš posledný príspevok v tomto roku má takéto pozitívne ladenie. Ešte raz ti ďakujem za vyčerpávajúcu výpoveď o tvorbe Miroslava Cipára. Ďakujem pekne za pozvanie.